Účelom tohto videa je ukázať tri algoritmy, ktoré objasňujú fungovanie 7-segmentových displejov. Môj displej je trochu exotický, pretože som ho vymontoval z pokazenej mikrovlnky. Ale princíp fungovania všetkých displejov je rovnaký. Líši sa iba význam drôtených vývodov na zadnej strane displeja. Displeje sa vyrábajú v dvoch verziách. So spoločnou anódou a so spoločnou katódou. Môj displej je so spoločnou anódou. To znamená, že každé číslo na displeji má jednu spoločnú anódu a niekoľko katód. Tento displej má okrem čísel aj šípky. Pôvodne sa používali na identifikáciu zvoleného programu mikrovlnky. V prvom príklade si ukážeme, ako sa na displeji dajú zobraziť čísla. Použijeme na to prvú pozíciu na displeji. V príklade sa čísla postupne zobrazujú. Aby to takto fungovalo, používame jednu anódu, ktorá riadi pozíciu čísla, a 8 katód, ktoré riadia zobrazenie každého čísla. Katódy som zapojil tak, aby sa všetky nachádzali na porte D. Preto na zobrazenie čísel vystačíme s polom pre každé číslo, kde sa nachádzajú bitové mapy každého čísla. Zobrazenie čísla je potom záležitosťou jedného priradenia na port D, čo nastaví všetky katódy naraz. V druhom príklade si ukážeme, ako sa dajú na displeji zobrazovať šípky. Displej má 10 šípok. Na zobrazenie každej šípky potrebujeme nastaviť vhodnú kombináciu anód a katód. Na to budeme potrebovať pole pre 10 šípok, pričom každá položka pola bude obsahovať nastavenie pre anódu a pre katódu. Postupným zapínaním kombinácie anód a katód dosiahneme efekt posúvajúcej sa šípky. V treťom príklade si ukážeme, že keď budeme dostatočne rýchlo prekresľovať jednotlivé šípky, od určitej rýchlosti už naše oko nerozozná animáciu a všetko sa mu bude javiť ako 10 svietiacich šípok. Tento príklad postupne zrýchluje rýchlosť animácie a v určitom okamihu sa animácia zmení na 10 zapnutých šípok. Každé oko je iné, preto môže byť hranica vnímania u každého z nás iná. A svoju úlohu tu zohráva aj videokamera, ktorá obraz zaznamenáva svojou rýchlosťou a môže mierne ovplyvniť výsledné video.